Edo, Janka a Ľudo sa stretli na ulici a žili spolu ako rodina v malom prístrežku. Najmladší Ľudo sa pohádal s otcom, no keď sa pred rokom dozvedel o jeho smrti, vrátil sa domov k bratovi a strýkovi. Neskôr zavolal k sebe aj pani Janku a Eda. Tak sme išli tam a ostali sme tam. Prala som, varila, riadila, obloky som umývala, veď tam mali prádla, som 2 alebo 3 týždne v kuse len prala, nič viacej. Obloky umývala, schody umývala, záclony druhé sme dávali, dekoračky druhé. Janka sa o všetkých chlapov v dome starala celý rok a za svoju dobrotu sa v priebehu pár minút ocitla aj s Edom opäť na ulici. Ľudovi s bratom stačil na toto rozhodnutie jeden deň strávený v krčme. Prišli z krčmy okolo 7. 8. večer. Potom išiel do susedov pre policajtov volať. Mestských policajtov. Prišli mestskí policajti a nám povedali, títo 2 chlapi vás tu nechcú, tak vypadnite odtiaľto. Obliekol som sa išiel. A som mu povedala, Ľudo, to ti v živote nezabudnem. Ešte v ten večer si zobrali pár svojich vecí a prespali na stanici. Báli sa vrátiť aj do predchádzajúceho príbytku a tak začali hľadať ďalší domov. Vďaka dobrým ľuďom teraz bývajú hlboko v horách. O drevenom domčeku nevie skoro nik. Ráno sa stane, káva sa urobí, idem si na píli dreva rozrúbať. Po vodu mi treba ísť, včera som bol 3 razy po vodu. Dneska mi ešte vydrží a znova zajtra ísť, aby bolo zase a tak. Mám cestovnú tašku, nakúpime, to je aj na týždeň a pol. Akurát čo sa ide po chleba. Aj keď je bývanie veľmi skromné, zatiaľ je práve táto drevenica ich vysnívaným rajom na zemi.